Dobrý deň, ja sa veľmi teším, že sa opäť vidíme. Rada by som vám odhalila tajomstva prípravy jedla. Glykemický index je hodnota, ktorá nám hovorí o tom, ako rýchlo a ako vysoko nám stupne cukor po tom jedle, ktorý my zjeme. Takže nie je dôležité len koľko cukru obsahuje to jedlo, ale je veľmi dôležité, ako sme ho my teplne upravovali, aby nám ten cukor po ňom nestúpol príliš rýchlo a príliš vysoko. Glykemický index čistej glukózy je 100. To sú potraviny, ktoré by sme nemali jesť. My by sme mali jesť potraviny, ktoré majú glykemický index do 60. A teraz si povieme pár takých porovnaní, aby ste si to vedeli predstaviť. Ten chlebík, ktorý vy si stále doma kupujete, a to pečivo, má glykemický index 85. Ten celozrnný chlebík, ktorý som vám odporúčala, má glykemický index 45. Takže viem, že si kľudne môžem možno ešte aj ten jeden krajíček pridať a nezdvihne sa mi alebo nestupne nám potom tak tá hodnota tej glykemie. Zemiakové pyré. Zemiakové pyré má glykemický index 95. To je čistý cukor, čo nám ide rovno do tela. Zemiaky pečené v trúbe majú glykemický index 85, zemiaky varené vo vode 70. Ale zemiaky varené v šupke majú glykemický index 60. Takže úplne super sú tie zemiakové šaláty, ktoré poznáme. Či už je to majonézový šalát alebo ten šmiklavý šalát. Veľmi dôležité je to, že ak uvaríme zemiak v šupke, už ho nesmieme teplne upravovať, pretože ako náhle ho znovu zohrejeme, ten glykemický index stúpa, pretože tie škroby sa uvoľňujú a idú nám hore. Takže ak robievate zemiaky také dusané na cibulke, treba si tie zemiaky uvarené v šupke nastrúhať na strúhadle, cibulku si podusiť zvlášť a len tú cibulku prisypať do tých studených zemiakov a premiešať. Glykemický index ryže je 80. Ale pokiaľ my by sme do tej ryže pridali namiesto určitého množstva vody trochu mlieka, ten glykemický index sa nám zníži na 70 a je to pre nás o mnoho zdravšie ako normálna ryža. Ryža, pokiaľ sa nepraží, zase je to lepšie, že ju rovno zalejeme vodou a necháme dusiť, pretože ten glykemický index bude nižší a bude okolo 70. Viete, koľko má glykemický index zmrzlina? 60. Preto je pre nás o mnoho lepšia ako tá sladkosť, ktorú podcuckávame a papáme. Takže pokiaľ sa to s tou zmrzlinou nepreženie a 1-2 kopčeky je úplne v pohode a vieme, že po tej zmrzline nám tak rýchlo a vysoko nestupne tá hladina toho cukru. Ja som rozprávala, že strukoviny takisto obsahujú cukor, ale úžasné sú v tom, že majú nízky glykemický index a veľmi nás zasítia. Fázula aj šošovica a všetky tie strukoviny majú glykemický index 36, takže sú úplne perfektnou voľbou pre nás, pre náš jedálniček a pre náš ten životný štýl. Na veľa výrobkoch, to čo som spomínala, je napísané celozrné a poznáme tie vanesky, čo predávajú, že celozrné vanesky, to sú tie malé vankúšiky s tým slivkovým lekvárom. A tam je taký veľký nápis celozrné. A vy keď sa pozriete na opačnú stranu a čítate zloženie, tak je pšeničná múka, margarín, A na poslednom mieste je napísané, že napríklad 8% alebo 3% celozrnej múky. Oni tam takto násypú a vy si myslíte, ako zdravo jete, takže vždy si treba pozerať to zloženie na tých výrobkoch. Napríklad tá istá firma vyrába celozrné sušienky s chia semienkami a celozrné piškoty a tie už celozrné sú, lebo prvá tá ingrediencia je tam celozrná múka. Ale tieto ostatné, bohužiaľ, treba si na to dávať pozor. Veľa ľudí si tiež myslí napríklad banánky v čokoláde. Vždy ten výrobok je v 100 gramoch výrobku, áno, že je tam napísané, že je napríklad 75 gramov cukru, ale ten banánik má 25 gramov, takže to je okolo 1,7 sacharidovej jednotky, takže je to úplne v pohode a človek sa nemusí báť. V tých výrobkoch sladkých sú tam náhradné sladidlá, ale sú tam margaríny, čo sú na zdraviu prospešné, takže radšej si dať normálny zákusok jeden, pokiaľ sa to nepreženie, že človek nezie pol plecha. Keď ako niekto chce aj zjesť pol plecha, tak potom vždy poviem, že kýbel zeleniny, aby nám tá zelenina s tým cukrom pomohla a teda o mnoho menej takýchto vecí. A pokiaľ sa do toho bude pridávať tá celozrná múka, tak majú všetci vyhrané, že je to úplne super. Ja to tiež tak robím deťom a ani si to nevšimli.
som kúpila celozrnnú múku a začala som to pridávať, tak som robila palacinky, pridala som 2 hrste celozrnnej múky, nikto nič. Potom som pridala 4, polovička. A teraz vlastne, keď robím palacinky, tak mi povedia, že lepšie palacinky ani nejedli. Vlastne ich učím tej zdravej životospráve. Že ani nevedia, že aký benefit majú do budúcna, do života, lebo vlastne touto životosprávou a tým pravidelným pohybom vieme predísť tomuto ochoreniu diabete, ktoré je bohužiaľ civilizačné ochorenie. O čom nám vlastne hovorí, v akom stave je tá naša cukrovka? To, že my si doma náhodne zmeráme cukor, to je len nejaká informácia náhodná. O tom, akom stave je tá naša cukrovka, je glykovaný hemoglobín. Čo to znamená? Ten glykovaný hemoglobín je vlastne cukor, ktorý prenáša červené farbivo, preto sa mu povie, že glykovaný hemoglobín. A my na základe tohto vyšetrenia vieme 3 mesiace dozadu, v akom stave je tá vaša cukrovka, aký ho máte. Ak niekto týždeň predtým, než ide pánovi doktorovi, drží dietu, tak mu to vôbec nepomôže, pretože on ten cukor vie 3 mesiace dozadu a podľa toho sa nastavuje a upravuje liečba. Ak je tá hodnota glykovaného hemoglobínu do 6, to má zdravý človek, ktorý teda diabetes nemá. Ak je tá hodnota od 6 do 7, pacient má diabetes určitým typom vyšetrenia, ktoré sme možno zistili, a stačí, ak bude na diete a dodržiavať tieto zásady stravovania. Ak je hodnota nad 7, tak sa pridávajú väčšinou jedny tabletky, nad 7,5 sa pridáva možno ďalšia kombinácia tabletiek, nad 8 tretie tabletky, a keď už tá hodnota je vyššia, tak sa pridáva do tej liečby inzulín, ale samozrejme je to na type ochorenia, na type toho človeka a aký druh liečby zvolí pán doktor alebo pani doktorka. Pokiaľ sa budeme snažiť udržať hodnotu glykovaného hemoglobínu do 7,5, máme na 95% zaručené, že komplikácie, ktoré nám spôsobuje toto ochorenie, nedostaneme, alebo ich oddialíme na čo najneskorší čas a zabezpečíme si plnohodnotnú kvalitu života. Aby sme si teraz vedeli trošičku predstaviť a vedeli si povedať, ako to máme vedieť zrátať, koľko tých sacharidových jednotiek alebo akú tú porcia jedla si máme dať na tanier. Ja tu mám takéto obrázky, kde vidíme naložený tanier a vidíme, že tu je pečené mäsko, zeleninka a zemiačiky. A ja keď sa vás pýtam, koľko je na tomto tanieri sacharidových jednotiek, ja som vám spomínala, že sa rátajú iba prílohy. To znamená, že máme tu 2 zemiaky veľkosti slepačieho vajca, takže sú to 2 sacharidové jednotky. A ja keď som povedala, že si na obed môžete dať 5, takže kľudne takéto taniere si môžete dať 2 až 3. Tu máme zase taký tanier so zemiačikmi, s rybou, so zelenou fazulkou. Mám tu 3 zemiaky, sú to 3 sacharidové jednotky. Väčšinou pri týchto obrázkoch som už taká hladná. Tuto máme to zemiakové nešťastné pyré, ktoré má glykemický index 95, kapusta a koleno. Ešte neviem ani aký veľký kopec toho zemiakového pyré toho je, takže by som možno povedala, že 5 až 6 sacharidových jednotiek a veľmi rýchlo a vysoko nám potom stupne tá hodnota glykemie. Tu máme tie zemiaky dúsané na cibulke, fašírka, takže ak rátam, že toto sú približne 2 zemiačiky, sú to 2 a 2 sacharidové jednotky. Jedna tá fašírka, je to 5 sacharidových jednotiek. Samozrejme zeleninka k tomu tanieru. Nešťastný McDonald alebo nešťastné tie žemle. Takže ja som povedala, že jedna žemla sú 3 až 4 sacharidové jednotky, ale ak si niekto dá taký ten Big Mac, ktorý vyrábajú v McDonalde, už je tam pridaný ďalší kúsok, tak už je to možno aj 6 sacharidových jednotiek v tej jednej žemle. A povedzme si teda pravdu, neviem, či vás to zasíti. Tuto máme mušle, máme tu chlebík. Ide mi tu o ten chlebík. Hovorili sme si, že pol krajca chleba je 1 sacharidová jednotka, takže sú tu 2 sacharidové jednotky. Na tomto tanieri, to som zabudla povedať, je toastový chlebík, ktorý som vám odporúčala. 2 zlepené toastové chlebíky, ktoré si doma upečeme. Keď prerežeme, máme z neho 2 trojuholníky, sa ráta ako 1 sacharidová jednotka. Takže tu, keď mám 2 chlebíky a tu, takže to je 1 a 1, sú to 2 sacharidové jednotky a samozrejme, že mi tu chýba zeleninka. Tuto máme fazulku, rybu, zemiak, citrón, paradajka. Citrón, jeden celý citrón sa ráta, že je sacharidová jednotka. Pokiaľ si ten citrón nakvapkám na mäsko, je to v poriadku, lebo to žujem a nepijem tú sladkú malinovku, ktorá nám ide rovno do krvi. Takže sa to môže. A jeden zemiačik, takže takýchto tanierov môžeme dokonca zjesť až 5.
nešťastné cestoviny. Teraz neviem, že či je tam nejaký kopec, je to dosť také priesvitné, takže by som možno povedala 5 až 6 sacharidových jednotiek. Možno keby tam bol ten väčší kopec, je to až 8 sacharidových jednotiek. Tu máme zase ten toastový chlebík, takže sú to 2 tie trojuholníčky, je to 1 sacharidová jednotka a zase sme sa vrátili k tomu kuriatku a k tým 2 zemiačkom, takže to je 1 sacharidová jednotka. Viete, o to, že raz za čas to porušíme, sa absolútne nič nedieje, len ide o to, aby sme to neporušovali dennodenne a pri každom jedle. Takže raz za čas, keď máme nejakú oslavu a všetko robíme z mierou, je to úplne v poriadku. Ale tieto zásady by sme mali dodržiavať každý deň a hlavne ide o to, aby sme predišli všetkým tým komplikáciám, pretože nie nadarmo sa diabetu hovorí, že je to tichý zabijak, pretože nás, nikoho z toho nič nebolí. Len potom, keď už to ten cukor poškodí, už není nikdy návratu späť, lebo už sa to nikdy nedá opraviť. Každý sme individuálna osobnosť a samozrejme záleží podľa toho, aký my máme pohyb pri tom určitom jedle a koľko toho jedla zjeme, pretože ja môžem mať zvýšenú glykemiu po ryži a druhý človek môže mať vyššiu glykemiu po zemiakoch. Preto je veľmi dôležité vždy po tom jedle, ak vieme, či to jedlo nám príliš nezdvihlo ten cukor, alebo či to jedlo, tú porciu toho jedla, ktoré sme si naložili, môžeme zjesť. 2 hodiny po tom jedle by sme si mali zmerať glykemiu. Ak tá glykemia bude do 9, vieme, že tú porciu, ktorú sme zjedli, kľudne zjesť môžeme. Ak to bude nad 9, vieme, že musíme ubrať z tých príloh a pridať viacej zeleniny. Takže každý si takto musí presne zistiť, aká tá porcia je pre neho najvhodnejšia. Samozrejme, to meranie glykemie by malo byť robené za rovnakých podmienok. Nemali by sme jeden deň merať glykemiu, keď sa napapáme, keď si dáme dobrý obedík a lahneme si k telke a budeme pozerať a druhý deň rovno po obede pôjdeme robiť do záhrady, pretože ten pohyb nám ovplyvňuje tú glykemiu, pretože som spomínala, že pri pohybe sa spaluje cukor. Preto ten pravidelný pohyb je veľmi dôležitý. Ja od vás nechcem, hlavne od tých starších, aby ste rovno chodili do posilovne alebo chodili behať. Stačí, ak pripojíte do toho vášho režimu trochu viacej chôdze, ako ste zvyknutí. To znamená, nezajdem do obchodu autom, ale prejdem sa pešo. Zoberiem manželku na prechádzku. Keď bývam v Činžiaku, bývam na 8. poschodí. Samozrejme od vás nechcem, aby ste vyšli na 8. poschodie pešo, ale najprv urobím to, že vyjdem na 1. poschodie pešo, vyvezem sa výťahom. Každý ten pohyb navyše sa ráta. Tá chôdza je veľmi dôležitá najmä aj preto, pretože ten stehenný sval je najväčší a má najväčšiu spotrebu toho cukru. A pokiaľ my si zabezpečíme aspoň tie kroky a budeme si dávať pozor, aby sme určitý ten počet krokov zabezpečili, tých 10 000 krokov máme zabezpečené, že tá hodnota glykemie bude nižšia a bude prospievať k tomu, že aj tá kompenzácia toho celkového diabetu a našeho ochorenia bude o mnoho lepšia. Takže v týchto videách sme sa vám snažili povedať základné informácie o diabete, zdravej výžive, prehľade sacharidových jednotiek a ako si správne naložiť na tanier. Držím vám palce, aby ste mali vaše ochorenie pod kontrolou.